skúška, raz, dva, tri. Dneska máme na pláne čo? Však už sme to hovorili včera. Stone Road. Mala byť tvoja odpoveď. Pripravený, najedený, môžeme ísť. Vykadený. Hovorím pripravený. Tu v Kemali stretávame aj iných cestovateľov. Ty kokos, ten má koľko vecí? Čo ti mláci? Toto je napríklad Carlos. Je to Španiel, má švajčiarsku tenerku, hrozne veľa vecí a pokračuje na ceste do Japonska. Možno, že sa ešte po ceste aj stretneme. Veľmi mi je ľúto zničeného zvuku z jednej kamery v tomto celom videu, ale už som s tým nič nevedel urobiť, takže sa ospravedlňujem. Je to dáme. Daj. To pekné miestečko. Sem dáme. A to je dosť. To je čo to asfaltka. Zatiaľ. Asi po 500 metroch to už začína byť zaujímavejšie. Kokos! Aké to na videu možno tak nevyzerá, ale cesta je veľmi rozbitá s uvoľnenými kameňmi a štrkom, tak rozmýšľame, či vôbec ísť ďalej. Aké to je brutál. Akože v týchto tuneloch je asi takáto cesta, je niečo lepšia. Takže môžeme to vyskúšať. Ja si tu spravím jednu fotku. To bude krásny záber. Ale ako ty, keď to zvláda úplne v pohode. Dobre, ešte kúsok. Matičko, ty si to neužívaš. Neužívaš si to vôbec, čo? Ani trošku. Hej. Ja si predstavovala túto dovolenku, čo? Ja som si predstavovala túto cestu, že bude vydlážená červený kober. Pozriete, kde sme, či sme za polkou, alebo či sa oplatí vôbec vrátiť. No, kúknime sa na to, že kde sme my. Sme ísť minimálne sem a to nazad. Vôbec mi nebude vadiť, keď tu tam spravíme okruh. To je koľko kilometrov, nevieš? Výsledok je, že odtade to, je to hodina 66 kilometrov. Ako hodina mi nevadí okruh. Hodina ti nevadí okruh. Len táto sa budeme vliecť. Keď to bude zlé, ja zastavím, prejdeš. Dobre?
No čo, Zlatičko? Chceš ísť nazad alebo dopredu? Vyber si teraz. Tak som dobre čítal, tam je 600 metrov výškových prevýšenie. Rozdiel. Oproti začiatok, potom hore a potom zasa dole. Ja dúfam, že už nakoniec tejto cesty. No dobre teda. Výborne, a držte tu do stopy. Ja, ty budem dobre, budem si to dám. Fajn, no. Stačí na dneska, čo?